se podařilo. Samozřejmě ambice jsou jedna věc, každý trenér se má zvíce, co nejvíc dobrých hráčů. A já jsem avizoval, že tento kolektiv je zdravý a treba ho doplnit některými individualitami na některých postoch. Já si myslím, že šťastí se nám to podarilo. Šťastí nie, ale nikdo nie je dokonalý a nie všetko v živote vyjde, tak ako človek predstavuje. Takže z tohto pohľadu, až by boli všetci hráči zdraví a nezranil sa Igor Žovčák, čo je pre neho športová tragédia a pre nás takisto, tak by som bol spokojný, keby bol zdravý Pečalka, keby bol zdravý Dobrodka, keby bol Igor v dispozícii, tak to musel by bolo ešte silnejšie ako je, ale ja si myslím, že kader je široký, aj keď dá sa povedať, že dneska úzky, pretože tie zdravotné problémy nás trápia dlhodobo, či to je Marián Hat, či už sú to spomínaní hráči Kažického Hanuska, či jedno, dve menšie zranenia, prídu karty a tak ďalej, ono to musíme byť pripravené. Čiže ohľadom hráčov prišiel prakticky do základnej zostavy určite Kamil Kopunek, prišiel do základnej zostavy, pokiaľ bude zdravý, určite Juraj Piroška a Ondro Smetana. Samozrejme, Mario Pečelka je pán fotbalista, ale to nezačína len hrubo prípravo, ale už trénuje s mužstvom. Ja verím, že do mesiaca by nám mohol pomôcť a také, že stíne väčšiu časť ligy, pokiaľ bude zdravý a mužstvu pomôže. Tých nových hráčov, či Pirošku, ktorá dobre poznám z reprezentácie alebo spôsobenia z Armenie, takže o tom ma nemusí presvedčovať o svojich výkonov alebo o svojej kvalite, to je dané jeho kvalitou a jeho výkonmi zo Senice a od národného týmu do Vyskoršie. Ondro Smetana prišiel po pol roku strávenom v Belgicku, kde nehrával. Šťastie to na ňom bolo vidno, ale veľmi tvrdo pracuje a určite bude prínosom pre kolektív. Mali výborné zápasy, mali trošku taký útlm v príprave, ale to je prirodzené, nakoľko pol roka nehral pravidelne. Ostatní hráči si myslím, že sú pripravení výborne na ligu. Snažili sme sa veľa hrať, modelovať toto, čo chceme hrať, že sme prišli na systém 4-3-3, ktorý mám najradšej a ktorý by sme v jednej časti chceli hrať, pokiaľ budú tí hráči zdraví, ktorí na tých postupujú. V príprave sme mali niekoľko výborných zápasov. To, že sme neprehrali, neberiem ako nejakú vernú mincu našej výkonnosti, ale je to určite plus na psychiku hráčov a na takú organizáciu hry, že sme aj dobre bránili, aj sme boli nebezpeční v útoku. Tam zrejme boli tam slabší súperi, boli tam lepší súperi, takže samotná liga nám ukáže, ako sme sa pripravili a na čo máme. Cieľe, ambície, slovo, musia byť vždy tie najvyššie a také zostavy. To som avizoval, či už vedenie klubu, alebo po mojom príchode do Slovanu, že tie cieľe sú vždy najvyššie a to je Slovanie. Brane ako samozrejmosť, aj keď dneska je to Žilina, ktorá sa určite poučila za svoje chyby minuloročníka. Je to Trnava ambitovne, ktorá sa zobudila alebo znovu zrodila príchodom Mira Karhana, fantastického a prakticky jeden hráč ukázal na Slovensku, čo je možné, čo znamená jeden skúsený výborný hráč, či už ako hráč alebo ako človek. Je to samozrejme Senica, je to ambiciózny Ružomberok, Biazáte, Moravce z tej prvej šestky. Zabudol sa niečo asi, nie? Takže ten boj o titul každý nám sníva a kto bude mať najlepších hráčov, najlepšie vedenie, najmenej zranenie, tak ten ligu, najlepšie výkon samozrejme, tak ten ligu vyhrá.